O to, či bude tu politická rovnováha, o to, či sa bude pokračovať v pragmatickej hospodárskej politike. V zásade sa rozhodujú o tom, či je pravdou, že to dokáže on, alebo či to dokážeme spolu. V týchto voľbách ide skutočne o veľa. Ide predovšetkým o štýl politiky, ktorý sa má presadiť. Myslím si, že ide o to, či Slovensko vypadne alebo nevypadne z tej prvej skupiny postkomunistických krajín, z tej prvej skupiny z hľadiska teda úspešnosti a rýchlosti tejto reformy. Hnutie za demokratické Slovensko považuje za potrebné deklarovať, za čo sme. Sme za dovršenie národného a emancipačného procesu, za obhajobu zvrchovanosti a samostatnosti Slovenskej republiky. Všetko dobré, dovidenia. Zďaleka to už nie je tá bezbrehá demagógia, s ktorou som sa stretával v roku 1992 a voči ktorej, priznám sa, vtedy som kandidoval na Strednom Slovensku, som sa cítil temer bezmocný. Dnes predsa len je lepšia komunikatívnosť s ľuďmi, vidím väčšiu premýšľavosť a dumanie nad tým, že čo vlastne robím. Už sa nedá hrať tou kartou zlej federálnej reformy, zlej federácie, ktorá za všetko môže. Proste táto možnosť vyhovárať sa, že na vine je niekto iný, niekto tretí, už opadla. Dobrý deň, pán Mečiar. Konečne vás vidíme tu nám. Dobrý deň, dámy. Dobrý deň. Máš mi sa pamiatku dať, či určite na okolo. Keď vyhraje Mečiar voľby a bude veľmi dobre. Lebo Mečiar jedine zachráni Slovensko. Viac nikto. Jedine Mečiar. A môže zachrániť. Viac nemám nič toľko. Asi Bajs. Ten mi tak pripadá, že trochu stojí pri ľudí. Tak ešte neviem, ale komunistov určite nie. Ja nie. Ja im neverím. Weiss úr, azt hiszem, hogy meg a pártnál, baloldali párt. No tak som povedal, že vojnickú stranu a teraz spolu kandidujú jasnícky, tak samozrejme, že toto stranu budem voliť. Spoločná voľba, respektíve ešte nejaké tie demokratické strany, DUčko, alebo uvidíme ešte, nie som ešte rozhodnutý. Ja tiež budem voliť, ale čo budem voliť, to ešte nie som presne rozhodnutá. A čo rozhodne o tom, koho budete voliť? Tak rozhodne, myslím, že program, konkrétny program. A myslím, že skôr to bude niekto, kto... Proste HZDS to rozhodne nebude. Prečo? Nesympatizujem s nimi. Nikomu neveríte? Neverím. Ani jednému? Neverím. Nedá sa im veriť. No tak kto? Tak čo ste prišli? Pán Moravčík, nie? Ďalšie, co sú ve vládze, nie? My radujeme, za to sme prišli. My pre tých budeme, ktoré trimajú s pracovitým ľuďom. Ja som sa už dozvedel, že tento pád vlády zorganizoval americký prezident Clinton s pánom Čarnogurským a po dohode so mnou a pánom Kňažkom. Myslím si, že ako politický vtip to je dobré, ale ako politická realita to nie je vhodné. Vyriešili sme množstvo historických otázok, ktoré nevyriešil nikto pred nami. A otázka nestojí len tak, že my sme neudržali moc, ale sa pýtam, budú ďalej druhé strany korumpovať poslancov a rozkladať poslanecké kluby? Ak to bol tento rok problém HZDS, nemôže to byť mesiac, dva po voľbách problém SDL? Mečiarová vláda padla preto, že z HZDS odišlo 21 poslancov a 21 poslancov to je viac ako štvrtina všetkých označiť za zradcov. To je len
obava urobiť serióznu politickú analýzu, prečo až štvrtina poslancov odišla. V legislatíve bude treba vyriešiť aj otázku sankcií voči poslancom pri neplnení povinností. Aj oni majú istú povinnosť a nie bez brehu vlastníckosť mandátu a môže, teraz som poslanec, kto je viac, môžem všetko. Nemôže ani poslanec všetko. Je to prosté. Nie všetci dokázali zniesť ten štýl politického vedenia klubu a vedenia hnutia, ktorý pán predseda HZDS uplatňoval. Ak napríklad od nás hodnotíte, že odišiel Moravčík a Kováč, ale je tu 26 prednostov, ktorí radšej by boli nezamestnaní, ako by zradili presvedčenie. Sú tu všetci ostatní členovia vlády, ktorí radšej z vlády odišli, ako by prijali ponuku prezidenta zostať vo vláde. Takže tá morálna pevnosť ďalej dozrieva. Tá profilácia prebieha sama od seba, bez toho, aby ju niekto umelo zvonku rýchloval. Vo mne to skoro zbudzuje nádej pre budúcnosť ako pochybnosti. Ja zase viem teóriu, že ja som reprezentant CIA, potom, že sme prezidentská strana proti HZDS. A potom ešte sú iné teórie, ktoré nebudem tu menovať, ale fakt je taký, že sme nová alternatíva a chceme ponúknuť niečo, čo to ešte ponúknuté nebolo. My sa netajíme, že nie sme skúsení politici, ale sme skúsení manažéri. A my hovoríme, že kto nepozná cenu pšenice, nech sa do politiky netlačí. Zajtrajšok sa začína už dnes. Čo to kreslia deti? Predsa číslo 6. Keď hodnotíme to, čo sme za 20 mesiacov stačili, tak nemôžeme povedať, že sme zlyhali programovo. My sme programovo boli dobrí a iná alternatíva pre Slovensko nebola. Nebola realistická, ani nebola schodná. My sme nezlyhali ani organizačne. HZD sa predsa nerozpadlo, nerozdelilo, existuje ako celý subjekt ďalej. Došlo k zlyhaniu niekoľkých osobností, ktorí mali dôveru hnutia a ktorých sme dobre nepoznali. Ja viem, že ide o politický boj, pretože politické strany súťažia o priazeň voliča a snažia sa ho získať. Ale napriek tomu si myslím, že Slovensko je kultúrnou krajinou a že by ten politický boj sa mal viesť kultúrnym spôsobom. Výsledky za prvé 3 kvartále roku 1994 hovoria, že Slovenská republika bola vo všetkých smeroch už lepšia a vo veľa ukazovateľoch aj lepšia ako Republika Česká. Naštartovanie ekonomického procesu je otázka prípravy minimálne pol roka. Prejav je až po tomto pol roku. Nebolo dobré pre tento rok deficit 24 miliárd korún. To je hrozná záťaž pre tento rok a ešte sa to bude prejavovať v budúcom roku. Čiže prvé, čo sme museli urobiť, keď sme prevzali túto štafetu, reparovať rozpočet. Čo naštartovalo? Zvyšovanie daní, spotrebných i daní z pridanej hodnoty, zvyšovanie cien, zničujúci mechanizmus pre podnikateľov i pre občanov, ktorý znižuje objem kúpnej sily na trhu. Ak je na toto táto vláda hrdá, my sa za to hanbíme. A ak sa vláda hlási k tomu, že Medzinárodný menový fond ju uznal, tak Medzinárodný menový fond vychádzal z toho, a to sú prosím oficiálne stanoviská, ako prebiehala ekonomická reforma v roku 1993 a prvý kvartál 1994 a vtedy ešte neboli. Takže kto si čo prisvojuje? Vytvorenie pokojnej atmosféry. Ľudia sa mohli viacej koncentrovať na výrobu. To je jedna vec. Druhá, vytvorilo sa veľmi pozitívne medzinárodné ovzdušie. To vám môžu povedať podnikatelia, ako sa zrazu prelomila určitá bariéra. Do diskusie sa prihlásil aj pán Bugár. Áno, pán Bugár má otázku na pána Černáka. Veľmi rád odpoviete na otázku pána Bugára.
Ja, ak to volíte, pán Černák, by som chcel túto, nie teraz, ale o tom potom, povedať jednu zásadnú vec. Je verejným tajomstvom, že my sme spolu boli na koaličných rokovaniach a napriek tomu ste nehlasovali, váš klub nehlasoval za tabulový zákon. Prečo? Nie o tom potom, ale hneď teraz. O tom potom. O tom nebude kedy, vieš? Nemôžem teraz hlasovať za tabulový zákon, lebo pán Mečiar o mne hovorí, že keď sa hrala ústava, tak som sa za srdce držal, pretože som si držal peňaženku. Raz som dokonca dostal korešpondenčný lístok, bol plný nenávistných vyhrážok, vulgárnych slov a končil: máš nos ako na poľskom vagóne H. Strašne ma to zaujalo, tak som sa, priznám, išiel povedať aj na stanicu, na varšavský rýchlik, ale bohužiaľ mal nemecké vagóny. Predsa ešte mám čosi na túto vládu. Pán Moravčík, prosím vás, vy ste premiérom. Nebudem teraz zachádzať do detailov. Odpovedzte na jednu zásadnú otázku. Počas 2 mesiacov Slovensko trpelo strašným teplom a suchom. Povedzte, ako je to možné, že vaša vláda takéto sucho a teplotu zapričinila? Na to je veľmi jednoduchá odpoveď. Pivovary nemajú nadanie. Čo máme robiť? Momentálne kuponová privatizácia, to je podvod na občanov. Na jednej strane kuponové knižky, na druhej strane chýba majetok, ktorý by mal byť adekvátny tým kuponovým knižkám. 50 miliard je čistých. Myslím, že 50 miliard je čistých, to znamená majetkovo právne vysporiadaných, náležite vysporiadaných. A reálne odhadujem, že kým začne predkolo niekedy v novembri alebo najneskôr 1. decembra sme schopní dať 70-75 miliard korún do kuponovej privatizácie. Takže vzniká otázka, komu táto kuponová privatizácia vlastne má slúžiť, keď už dnes sa dejú také veci s kuponovými knižkami, môžete sledovať v mestách, v obciach, na námestiach, že rómske obyvateľstvo, ale aj ďalší predávajú svoje kuponové knižky za 500 korún, za 1000 korún dílerom investičných fondov, to je rozkrádanie majetku. To nie je kuponová privatizácia. Zastavenie alebo odloženie kuponovej privatizácie by bolo jednoznačne v neprospech všetkých ľudí na Slovensku, pretože by bolo v neprospech celej slovenskej ekonomiky. Pretože by dlhšie pretrvávalo prevládajúce štátne vlastníctvo a pokračoval by ekonomický úpadok a tým pádom vlastne zhoršovanie dnešného stavu. A to dúfam, že nechce vedome nikto. Tá skutočnosť, že je mimoriadne rýchla, ale má aj dimenziu sociálnu. My sme predsa ľuďom povedali pred 3 rokmi, 2 rokmi, že za to, že 40 rokov dreli, nemali podiel na ziskoch, mali nízke mzdy, že im chceme dať kus vlastníctva. No to musíme tiež splniť. Myslím si však, že kuponovú privatizáciu by si netrúfli zastaviť, pretože ak už bude veľa kuponových knížiek medzi ľuďmi, tak by to bolo zrejme politicky nepriateľné. Bola by to katastrofa pre Slovensko. My sme presvedčení, že do kuponovej privatizácie je potrebné a možné dať majetok za 100 miliard korún, tak aby na jedného občana pripadal majetok zhruba za 50 000 slovenských korún v bilančnej hodnote. Ďalšia vec, ktorá sa v otázke týka strategického kapitálu, predovšetkým máme na mysli plynárenský priemysel, energetiku a tak ďalej. My hovoríme tak, pokiaľ príde k tomu, že by sa skutočne odpredala časť týchto strategických podnikov do zahraničia, je niekoľko možností. Osloviť po voľbách občanov, aby ste vyjadrili svoj názor, či to má takto zostať, alebo to vrátime do pôvodného stavu. Myslím, že vaša odpoveď bude jasná. Koncepciu privatizácie energetického a plynárenského priemyslu schválila vláda pána Mečiara v júli 1993, ak ma pamäť neklame. Koaličná vláda teda postupovala na základe krokov, ktoré založila vláda predchádzajúca. My sme nikde nepovedali a ani sme neurobili taký krok, aby štát stratil kontrolu nad energetickým priemyslom, nad
plynárenským priemyslom. Myslíme si, a máme to v volebnom programe, že v takýchto odvetviach, ale aj v telekomunikáciách je užitočné, ak si štát ponechá vlastnícky podiel, ak si ponechá možnosť kontroly. Ak to mohla robiť pani Sečerová v Anglicku, že znárodnila niektoré strategické podniky, pretože to bol záujem štátu, tak prečo by sme v prípade takých krok nemohli urobiť aj my, samozrejme s odškodnením investorov. Žiaľ, že 48 rok. Ak niekto povie, že zrušíme tieto privatizačné projekty, ako to povedal pán Kozlík, a že potom to znárodníme, tak opäť sa to neberie ako predvolebný výkrik, ale ako výrok zodpovedného činiteľa, podpredsedu významného hnutia, a ráta sa, že takto sa bude po voľbách aj postupovať. Uvidíme, jak bude po voľbách. Či máme túto 16 voliť, či nemáme tú 16 voliť? Máme? Takže budeme sa mať lepšie. Ďakujem. Ja som mal také isté ruky, niekedy aj horšie som vyzeral. Keď som robil vočeliarni, býval som niekedy ako čert čierny. Už teraz nedávajte nikomu slúbiť, dcere alebo synovi. Nedávajte, lebo potom sa nedodržia to také nedodržia. Neslúbim rovno po Nič neslúbim, tak presne. Zastaží v Amerike, no ale on to minul 3 mesiace byť medzi ekonomickými poradcami Clintona. Zdvihol som telefon, keď tá vládna kríza sa vyriešila, si ochotná to robiť. Áno, len za jednej podmienky, ak nebudem ozdobou Uhorska a budem môcť reálne koordinovať hospodárskú politiku vlády. Ale ani s Maďarami nevystrať. Čo? Hej, preto merím tiszta mindjárt vagyok, azért kérdezem. Moja mama tiež hovorí maďarská, lebo je Košičanka. Košičanka? No tak ja som z Moldavy. Aj to idete do Moldavy, že? No, tak sa stretneme asi. Toľko akurát chceme urobiť, aby dobre bola pokoj. No. Nič viacej, ale proti nič. No, tak. Dúfam. No, uvidíme. Dovidenia. Všetko dobré. V prvom rade chcem vyjadriť moje obrovské prekvapenie, keď som tieto billboardy videl, nechcelo sa mi to veriť. Považujem to za vrchol nevkusu a nie len to, ale vyslovene, tak povediať, za atak na samotné základy tohoto štátu. Neviem to pochopiť, ak niekto hlása, ako sa usiloval o to, aby vznikol samostatný štát a po roku a pol útočí na jeho samotné základy. Nech už je vzťah medzi premiérom a pánom prezidentom ako osobami, ako ľuďmi, akýkoľvek. Predsa, ak chceme tomuto štátu dobre, ak chceme, aby sa mali dobre naše deti, musia byť niektoré symboly, tak povediac, nedotknuteľné. Ústava tohoto štátu presne hovorí, čo pán prezident nesmie. Ak sa niečo takého dopustí, nie je o čom diskutovať, ale takto počas volebnej kampane do parlamentu útočiť proti takejto funkcii, podrývať ju bez dôkazov, bez dôvodu, to je absolútne nezodpovedné. HZDS deklarovalo už v marci, že prezidenta Kováča v tom, čo robí, podporovať nemôžeme. Deklarovali sme jasne, že podozrievame, že porušil v niekoľkých bodoch ústavu, preto by mala byť po voľbách vytvorená komisia vyšetrovacia v parlamente a mala by vyšetriť činnosť Michala Kováča vo funkcii prezidenta republiky, či bola alebo nebola v súlade s ústavou. Myslím si, že nebolo by dobre, keby hlavným obsahom povolebnej politiky sa stalo odvolávanie pána prezidenta. Ja nemám k pánovi prezidentovi nekritický vzťah. Vedel by som si predstaviť napríklad iný jeho prejav k 50. výročiu Slovenského národného povstania, ale je to hlava štátu, je to symbol slovenskej štátnosti, je to prvý prezident samostatnej Slovenskej republiky. Napokon navrhlo ho HZDS a zvolilo ho predovšetkým HZDS. Môže parlament vykonať vyšetrovanie činnosti prezidenta? Ak dospeje k záveru, že porušoval ústavné zriadenie, ja si myslím, že áno, tak je potom povinnosť parlamentu prezidenta odvolať, na čo potrebuje 90 hlasov. Ďalej môže parlament prezidentovi skrátiť funkčné obdobie, na čo potrebuje 90 hlasov. Môže vysloviť prezidentovi nedôveru, na čo potrebuje 76 hlasov.
môže rozhodnúť o vypísaní referenda o tom, či má prezident zotrvať vo svojej funkcii, na čo treba 76 hlasov, ale najkrajšia by bola 5. možnosť, keby pán prezident sám dobrovoľne a čo najskôr odstúpil. Ak pôjdeme cestou odvolávania prezidenta, tak vo svete sa budú čudovať, čo sa to na Slovensku deje. Bude to prejav nestability, nedostatku politickej kultúry. A treba povedať aj niečo iné, ak sa zriadi vyšetrovacia komisia na posudzovanie údajnej neústavnej činnosti pána prezidenta. Môže to byť začiatok prvého politického procesu a keby bol úspešný prvý politický proces, mohol by niekto nadobudnúť pokušenie, že bude takýmto spôsobom preskúmavať nedostatok lojality, ktorý prejavili aj nižšie kategórie občanov. Až raz istý Mikloš Duraj prišiel s heslom "Čo môž zbúraj". Teraz je náš zlatý vek, obnovíme Belvidér. Zo Slovenska budú zdropy, vygumujeme ho z mapy. Tento nápad Bohumilí ešte traja podporili. Duka, Bugár a Palčáky zapojili všetky páky. Plačú, klamú, listy píšu, nechcú nič, len svoju ríč. Vyhubíme túto Slovač, pomôže nám Mižu Kováč. Že v blízkej budúcnosti táto melódia sa stane našou slovenskou, ako by som povedal, druhou národnou hymnou. Áno, a má už obrovský úspech, pretože televízna stanica Nova Ja už som to kdesi povedal, že doba polyhistorov je za nami. Nikto nie je najlepší architekt, súčasne najlepší gynekolog, najlepší právnik, ekonóm a tak ďalej. Táto krajina potrebuje spoluprácu. Táto krajina potrebuje, aby sa tu pracovalo konečne, aby sa tu nebojovalo. Táto krajina potrebuje istú kultúru. Politickú i tú všeobecnú. Mečiar nepochybne je silná osobnosť a vlastne hnutie je Mečiar a Mečiar je hnutie. To som si celkom presne uvedomil, keď som v tomto hnutí bol. Odchod jeho osoby z hnutia znamená rozpad tohto politického subjektu. Ja si neberem otázku zjednocujúceho článku, ja si berem otázku motora. Že proste celý ten vývoj urýchľujem, keď niekde niekto nevládze, tak potiahnem. Keď niekde niečo sa brzdí, poženiem dopredu, ale nemyslím si, že je založené na mne ako na osobe. Je to hnutie rovných partnerov, z ktorých každý sme iný, každý máme spoločný záujem a cieľ a dokázali sme sa zjednotiť za niečo. A tých ľudí, ktorí sú okolo mňa, tak ide im o to, aby niečo dokázali. Nejde im o svoj osobný profit a prospech, každý z nich by sa inde mohol mať lepšie. On vytvára pre istú vrstvu našej populácie charizmu veľkého vodcu, ktorý na seba preberá starosti obyčajných ľudí a sľubuje a sľubuje a sľubuje, že ich vyrieši. Samozrejme vie sám, že je to nereálne, aby to vyriešil, ale sľúbiť to môže. Jedno isté, že má dar komunikatívnosti a potom možno na Slovensku je istá dávka tzv. Paternalizmu, že otcovi sa všetko odpúšťalo v minulosti. Prišiel domov, zmátil rodinu, prišiel opäť a stále to bola tá úcta k tomu otcovi. Niečo z toho možno zostalo v istej kategórii ľudí. A navyše je to aj istá neznalosť. Otcovský princíp je princíp istého osobného diktátu a tu u nás nebolo, nie je a nebude. Pokiaľ ide o postoj k predsedovi hnutia, tak ľudia, ktorí sú okolo mňa, majú mňa v úcte, pretože ja si vážim ich a že je medzi nami pomerne úzka kooperácia. Ľudia, ktorí sú so mnou, uznávajú, že som niečo v živote dokázal a viem niečo urobiť. Takže úcta k schopnostiam a výsledkom práce neznamená bez pochyby autoritu. Značná časť našej spoločnosti bola v uplynulom období
komunistickej totality vedená k tomu, že niekto iný zobral zodpovednosť za rozhodnutie. Mečiar sa ponúka, že on to rozhodnutie spraví a zoberie zodpovednosť toho prostého človeka. A myslím si, že je dosť ľudí u nás, ktorí potrebujú vodcu. Že ešte stále nedozrela v našej spoločnosti pocit zodpovednosti za svoj vlastný osud, za to, ako sa bude vyvíjať stav mojej osoby, mojej rodiny, mojej obce. A toto je jednou z príčin, prečo hľadajú tú paličku, o ktorú sa môžu oprieť, a tou paličkou je práve pán Mečiar. Všimnite si, že najviac o tom kričia tí, ktorých ani vo vlastných hnutiach nerešpektujú a nerešpektujú ich ani občania. Takže v tom vidím istý druh žiarlivosti, ale vôbec to nezodpovedá realite a praktikám, ktoré v hnutí boli, sú a aj zostanú zachované. Slovensko potrebuje serióznych partnerov, pretože iba seriózny partner môže vstúpiť do medzinárodných vzťahov. Vieme získať v zahraničí pre našu krajinu priateľov. Sme tu. Strana proti korupcii. Za poriadok, prácu a peniaze pre všetkých slušných občanov. Ak budete voliť číslo 1, volíte Československú úniu, volíte prosperitu a európsku budúcnosť. My nerozbíjame, my spájame. Voľte číslo 1. Ja verím, že pravica, skutočne pravicové hlasy vo voľbách získajú minimálne 20 až 25% hlasov. Ja by som bol spokojný s takými výsledkami, ktoré by umožnili udržať tento štýl politiky. To znamená, aby sa koalícia, strany, ktorí sú v terajšej koalícii, presadili tak, aby mohli tieto strany zostaviť vládu aj po voľbách. Nie som utopista a zdá sa, že nejaký extrém ani doľava, ani doprava by pre Slovensko dneska prospešný nebol. Preto sa mi zdá, že by bolo optimálne, keby sme mohli zostaviť vládu z 3 alebo 4 subjektov, keby významné miesto tam mohla hrať kresťanská demokracia, ale poviem celkom úprimne aj Demokratická únia, že by sme dokázali vytvoriť protiváhu, povedzme, ľavej alternatíve. Myslím si, že je v záujme krajiny, aby sa zopakovala vláda širokej koalície, aby tu nebol monopol moci. Je v záujme krajiny, aby sme zotrvali pri parlamentnej demokracii a účelovo nemenili ústavu na prezidentský režim. Poviem to tak, výsledok zhruba okolo 20% pre spoločnú voľbu by priniesol záruky tejto politickej rovnováhy. Je naša varianta v prípade, že sme mali dostatok dôvery utvoriť vládu sami. Je varianta vlády koaličnej a je varianta opozičná v prípade, že by aj hnutie zvíťazilo, ale vytvorí sa väčšinová koalícia v parlamente, budeme ho ctiť a budeme si plniť tie povinnosti, ktoré pre nás z postavenia vyplynú. Je to otázka predovšetkým pre občanov a až na druhom mieste pre nás. My na ňu budeme odpovedať až deň potom. Je to kraj, kde prísne ští